Takže amigo, vítám se vašeho videa. Amigo, to je Sony Calls of Racing Transform. A v poslednom díle nášho Grand Prixu jsme dokončili Emerald Cup. A dnes ideme na Arcade Cup. A zase teda si dáme Medium. A tentokrát si to zahrám za Amy. Je to taká normálna postava, no. Čiže sa pohodíme na sčítávanie. Už som to celkom dlho nehrala, ale teraz ma chytla taká nálada si to zahrať, takže mám takú náladu si trochu pozavodiť, takže som sa rozhodla, že natočím ďalší diel, pretože posledný diel bol nejak pred mesiacom. Ale stále ma to ovláda a dúfam, že môj skill mi zostal. A ak nie, tak čo už no. Super, díky za krásne vytočenie. Cukr... som chcela povedať cukor. No, presnejšie cukr. Ale inak som chcela povedať sakra. A povedala som niečo medzi sakra a cukr. Takže tak. Čo také ešte poviem. Máme tornádo, super. Táto mapa je dosť dobrá, pretože prečo? No... Zkrátka, môžem si tady urobiť dokonca aj jeden archiment. Sračko. Skap. Sračko. Super, som ho trafil, neviem ako. Tu je ten archiment, hneď ho urobíme. A pozostáva v tom, že musíme urobiť, no tak nič. Tu to asi neurobím, urobím to na jiné mape. Proste ten archiment je taký, že musíme urobiť, než dopadnem na zem, backflip, flip, a tie ďalšie dve triky. Dá sa takto tady mali menší boost. Bacha! No to som sa presne obávala. Nevadí. A inak, aj to celkom zostrihám, pretože neviem, či niekoho proste baví sa pozerať na 20 minútové video môjho let's play na túto hru. A je to proste len zavodenie, čiže to je stále dokola, takže tam dáme nejaké také lepšie scénky a aj tak ja ani času nemám čo povedať k tomu, takže som väčšinou ticho a neviem si proste, že to niekoho baví, takže ja to natočím proste nejak skrátenie. No tak počkaj, moment. Už je piaté kolo, ja som stále druhé kolo, ja som stále piatá? Vy svinia, ja chcem byť All-Star. Noobky! Dve sekundy a dala by som to. No poďme enter. Kruci, nemám boost. Táto mapa je celkom fajn. No jaj, ďakujem pekne. Čo je? No super, konečne. Dobre, to som dala v nesprávnu dobu. Mal som zdať až potom. Čo už je koniec, že som to teprve dostala. Super. Ježiš, to čo, what? To čo bolo? Mne sa mi vôbec nedarí, sakra, mal by som to hrať častejšie. Som vyšla, ona je z módy.
teda z cviku. Dory, ti si rojíš prdel, dot, musím dát flip. Dory, ti ne, top, ne, jo, lami. Musím dát flip. Dory, ti ne, top, ne, jo. To dám, já si verím. Také šitné, oné věci furt mám. Vadí, třetí, fajn. To se dá. Zatím to je otras, proč to je hrůza a děs toto. Druhé město, třetí město. Fajn, jsem třetí a celkovo jsem prvá? No tak fajn. Ojoj, tuto mapu neznášám. Doriti, nevadí. Boost, pome. Prečo som stále piatá? Sakra, sa mi nepáči. Ja to asi nedám dnes normálne, veď... Veď to je hrozné. Hrám to na medium a nič. Piaté miesto, druhé miesto, tretie miesto. To je otras, hrúza, des. Kruci už hráme tretie kolo, no tak to je fakt super, pretože ja som štvrtá. A to už asi ani ne... Piatá, a to už ani, asi ani nepredbehnem. Otras, hrúza des, toto hrúza des. Hrúza des. Otras, úplná hrúza des. Katastrofa. Oh, ja som stále prvá. Fajn, takže nemôže ma poraziť beat. A Metasonic. Posledná mapa musí být nějaká su... já to nedám prostě. Musí mít prvé město prostě, jinak... Já to prehrám. Tato mapa jakože nie je nejhorší, ale... Fakt, já ju teraz nepotřebujem. No, posnažím se. Nějak. Si robíš prdel, ne? Kap, Doriti! Dup! Fajn, klud. Já se musím prostě soustředit, já to musím vyhrát, jsem posledná. Nice! Kruci mi to nevyšlo. Ani nevím, kam idem. Fajn, jsem pětá. Teraz to nemůžem posrať a musím být prvá. Povedala som neposrať? Wow! Lol, to je super. Tieto bugy sú niekedy tak super! Oh. Normálne mi držia palce všetci. Ne. What the fuck? Fajn, to by som to mohla dobehnúť. Tieto časti sú... Táto časť je celkom... celkom v pohode. Fajn, ja to použijem. Musím proste. Metal Sonic je prvý, to ne. Ja ho musím predbehnúť, inak som to prehrala. Poďme, prvá, kruci, ne. Prečo teraz, prečo tornádo? Opatrne. What? Čo? Toto, what? To čo bolo? Ne, Metal Sonic je prvý. Poď sem, ty stračko! Jo. Ja ťa dobehnem, ty kopa straček. Ani schválne nedriftujem, pretože ja proste vyletím z tej dráhy von. No a tu môžem driftovať.
Tak teraz ho musím chytit a zpomalit zase. A doběhnout ho nějakým způsobem. Pojďme rychle, šup, šup, šup. Oh! On ma minul. Ježiš, to je debil. Rychlo driftujeme. Tak nič. A tu ho musím nějakým způsobem předběhnout. Jo, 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 ne, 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 ne. Pacha! Jaký? Ne, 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 ne. Do prdele. Hej, ukludnite se všetci. Kluci. Pacha! Si robíte prdel, ne? Hej, jdíte do rytí. Pojďme rychlo. No to mi tak hovno pomože. No a je to prehrané. No a konec. Ten idiot je prvý. A má viacej pointov než já. Good job. Konec. Prehrala som. Přehrál jsem na medium. Otras toto. Otras. Pane bože, jedna sekunda. Jedna sekunda. Ano. Jedna sekunda určitě. Ty vole, jedna sekunda. Jedna sekunda. Víte, co jdete do ryti, ano? Naserte si. Všetci. Bože, já to nebudu točit druhýkrát. Naserte si všetci, ano? Si nevytočili špiny jedny, hej. A jako fakt, já to myslím úplně vážně. Ty vole. Jedna sekunda. Kdyby tam nenarazí na tu blbu onu sračku, tak to má vyhrané. A ještě aj také krásné bugy jsem tam mala, které mi úplně pomohly. No tancuj si tam, ty kokos, vypadni do ryti, hej. Bola by si se tam šmíkol na těch korčulách. Skap. Debil jeden hnusný, ty vole. No takže to je všecko, no prostě úplně naovno to je. Ty vole, hej. Skapte všetci. Ještě do prdele, hej. No takže to je všecko, no. Takže se dopáčovat případně odber, koment alebo like a uvidíme se u dalšího Grand Prixu, který bude čoskoro. Protože jsem hovna urobila, stojím stále tam, kde jsem bola, před tým mesiacom alebo dvomi. Takže tak, no. Čiže... Adiós.